Priatelia, vítajte po zvučke a máme tu ďalšieho skvelého hostia. Je ním Jakub Kuka. Ahojte. Zdar, ahoj. Teraz premýšľam, Jakub, ja mám jedno veľké pokušenie a to je, ja to hneď aj napravím. Bude to trošku drzosť, ale že vlastne by som chcel povedať, že v tomto podcaste a videu vítam môjho kolegu hereckého. Áno, je to tak? No nie je to celkom tak. A my sme sa s Jakubom, a teda my sme sa s tebou stretli niekoľkokrát v živote, sa nám pretli cesty, tak akože to môžeme vytušiť. Lebo sme to zistili, že sme sa pohybovali v rovnakých podobných gymoch a tak ďalej, že sme sa nejak vnímali, že hej, si tam niekde na tréningu a tak. Až nakoniec, aby som to teda uviedol na správnu mieru, sme sa stretli v jednej hre, divadelnej hre Košického národného divadla, kde ty ako profesionál a remeselný herec hráš postavu a dostaneme sa, verím, aj k tej hre. A ja ako neherec som tam našiel pozíciu, bol tam zavolaný a vošiel do toho vášho sveta. A nebudem ti teraz hneď rozprávať, že ako veľmi ma to vydesilo, tá vaša profesionalita, hneď do začiatku. Ale tak jemne som prezradil, že teda si herec. Okrem všetkého iného. Aspoň tak ťa môže vnímať svet, ktorý ťa pozná. Ty sa vnímaš ako? Ako Jakub Kuka. Čo to znamená? Chlapec, ktorý vyrastal v horách a ktorý sa veľmi zvláštnou cestou dostal k tomuto povolaniu. No a toto ma bude zaujímať ten príbeh, lebo ja z toho málička, čo sme popri skúšaní hier a aj z toho, ako ťa poznám a ako ťa vnímam, lebo prvýkrát som ťa zaregistroval vlastne v jednom mojom, ja totiž to nesledujem veľa seriálov, ale jeden som mal rád a to je Za sklom. A tam som ťa videl. A to bolo dávno predtým, ako sa nám vôbec mohli cesty pretnúť. To bolo veľmi dávno. To je, že 7-8 rokov? To bolo, ešte som bol na VŽMU. OK. Piatak. Čiže to je, no to bude 7 rokov určite. Okay. A tam si vlastne hral takú postavu mafiána, takého mladého. Áno. Ale veľmi akože tak presvedčivo. A mňa celý ten seriál bavil. Čiže ja som ťa vnímal takto. No dobre, tak poviem aj inú vec, kde som ťa vnímal. A kde som bol prekvapený, že teda nevedel som, že si to ty. No to som zvedavý. Spievankovo. Áno. Áno. Je silná pozícia. Áno, to je... To je, vieš, čo, akože neviem, že či podľa mňa sa budem blížiť pravde, keď poviem, že Spievankovo má ešte väčšiu sledovanosť ako Za sklom. Ja tomu verím, ako to je veľa ľudí vlastne cez svoje vlastné deti. Aha. A potom spoznalo, že to si ty, ten mravec. Tam si hral mravca požiarníka. Hej, mravca požiarníka. Hej. A to som bol tiež vlastne na VŽMU a to bolo veľmi milé. Čiže ja ak chcete vidieť Jakuba Kuku, tak to je Spievankovo 5. Áno, mravec. Na požiarníckom. Poďme ale nejak od začiatku. Takže keď ty hovoríš, že si chlapec z hôr, čo to znamená? Že pochádzam z okresu Banská Štiavnica, ale nie konkrétne z mesta. Odkiaľ tam? Ja pochádzam z jednej takej malej dedinky, ktorá sa volá Baďan. A tá dedinka, teraz bude veľmi rada moja maminka, že som toto spomenul. Ona je v tej dedine starostka. OK. Je to veľmi zlatá žena, som na ňu nesmierne hrdý, že ma vychovala. Je veľmi šikovná a určite aj od nej som dostal do vienka veľa vecí, ktoré vlastne v živote môžem teraz nejakým spôsobom zúročiť. Za to jej ďakujem. No to som chcel povedať. To je veľmi dôležité. Takže Baďan? Áno, Baďan. No a... Ja mám rád to prostredie, dokonca som cez Baďan šiel pred pár rokmi. Fakt. S partiou chlapov chodievame do hôr vždy koncom augusta. Každý rok si urobíme s batohmi, vieš, taký akože nejaký trip po Slovensku. A išli sme aj cez Štiavnicu, Tajchy a okolie, tam sme akože prespávali po horách, dolách a prechádzali sme aj cez Baďan. No to je geniálne. Čiže sa nám pretínajú cesty rôzne. No dobre, čo to znamená? Vyrástol si tam úplne, že... Áno, vlastne tam som ako keby s rodičmi býval na dedine do 20 rokov vlastne. A chodil som na základnú školu pri Štiavnici na Štiavnické bane a potom som chodil do Banskej Štiavnice na vysokú... Počkaj. Na strednú školu. Strednú? Chcel som povedať vysokú, lebo Vysoká lesnícka škola je vlastne vo Zvolenie. Ale stredná lesnícka škola je v Banskej Štiavnici. To bola nejaká akože tvoja voľba, alebo to je rodinné remeslo, kde si bol akože nasmerovaný? Mám veľa ako keby lesníkov z nášho prostredia rodinného. A
Ja som od malička miloval hory a zvieratá a vlastne to bola ako keby taká... Nemal som nič také v tom období, kde by som chcel ísť niekde inde. Proste lesnícka škola bola taká v tom období asi prvá voľba, ktorú... Ale to znamená, že, lebo hovoríš o tom, že si mal rád zvieratá, to sa muselo niekde zobrať. Áno, samozrejme. To bolo, že starý otec? Áno, starý otec je veľký farmár, čiže vlastne tam s tými zvieratami som prichádzal do kontaktu od malička. Ty sa vieš postarať akože o zvieratá? Áno. Nemám problém. Aj by som sa chcel, akože je to moja, ako keby je to môj sen, že... Ošípané kravy... Jasné, nemal by som s tým problém, dokonca akože chcel by som chovať škótsky dobytok. OK. To je akože veľmi zaujímavé. Počkaj, škótsky to je ten s tými dlhými a s tými ofinami. Áno, s tými ofinami, áno. Veľmi špecifické to. Áno, je to veľmi pekné zviera a mne práve nejakým spôsobom inklinuje tá Škandinávia a to prostredie na tých krásnych horských lúkach, kde vlastne tento dobytok oni chovajú. Okay. A francúzske ovce, teda francúzske odrody oviec a tak ďalej. Čiže vlastne to ma fascinuje a to by som chcel Toto by sa raz v tvojom živote akože malo stať. To nebýva akože taký štandardný... Nechcem to teraz hádzať do jedného vreca, ale vieš, mne sa akože s herectvom spája skôr bohemský život, mesta, hej, a niečo, užívanie si života a debatovanie o autoroch a filmoch a filmové premiéry a tak ďalej. A ty hovoríš o ovciach a dobytku. Môže to byť pre niekoho zvláštne, ale samozrejme, že toto všetko, čo si povedal, že hovoriť o autoroch, o dielach, analyzovať, chodiť do divadla, rozprávať sa alebo žiť ten, nazvime to, bohemský život. Ja mám rád život v meste. A toho by som sa vlastne nikdy nechcel vzdať. Mám rád staré mesta. Mám rád, ja som aj v Bratislave býval v starom meste 5 rokov. V podstate aj teraz v Košiciach bývam. Ja mám rád tie byty s tými veľkými stropmi. Také tie staromestské veci všetky, ktoré sa vlastne spájajú s tým životom. A rád sedím v kaviarniach a rád si tam čítam, rád sa tam učím, rád analyzujem texty, rád mám ten život, ten ruch. Ale mňa fascinuje na tom, že tá tvoja neviem, nechcem povedať, že bipolárnosť, lebo vieš, ja vidím trošku aj tvoj Instagram a ty tam veľmi pravidelne miesto týchto kaviarní, povedzme, postuješ to, že si bol v lese a že sedíš v lese. Áno. Pozoruješ zvieratá. Áno. Lebo nielen, že si vyštudoval teda strednú lesnícku školu, ale zostal si lesníkom, poľovníkom, ako sa to povie správne? Vlastne ja som aj lesník, aj poľovník v jednom. Hej. Lebo vlastne poľovníctvo je ako keby predmet, ktorý sa vyučuje na tej škole a máš ho v rámci, si ohodnotený v rámci predmetov, čiže máš normálne, že známku na vysvedčenie. Čiže každý horár, ktorý vlastne tú školu skončí, má aj predmet poľovníctvo. Ja milujem toto, že si mi rozhadzuješ, že milión tém, lebo hneď sa idem pýtať na to, či si mal sokoliarstvo a tak ďalej. Dobre, počkaj. Vyrastáš v Baďane a starý otec, proste farmár, vštepuje ti lásku k zvieratám, vyrastáš tam, detstvo úplne, že znie to ako z knihy, nejaký taký akože neviem, Maroško študuje, alebo čo si také. V jednom momente sa rozhoduje, že dobre, tak prirodzená cesta k zvieratám je lesnícka škola v Štiavnici. Aké to tam bolo? Bolo to, že splnený sen? V podstate v tej dobe áno. Lebo keď mi mamka oznámila, že vlastne prišla domov korešpondencia, že ešte v podstate to ani nebolo tak dávno, ale teraz to už znie tak ako... Ty si ročník 93. Áno. Narodený 13. februára, viem to, pretože si narodený deň predo mnou. Takže, tak to budem vedieť. Takže že tých 10 rokov tam je medzi nami rozdiel. Čiže ti prichádza normálne, že list. Áno. Ako z Rockfortu. Presne. A mamina mi oznámila vlastne, že ma tam prijali. A ako keby splnil sa mi taký malý sen, tak zobrali ma na strednú školu. A ja som bol taký hrdý na seba, že vlastne zobrali ma na lesnícku školu.
Ale mne by to, vieš, akože ty hovoríš o láske k zvieratám a mňa z tej mojej povahy hneď akože napadne, že zbráne, pušky, sokoliarstvo, nože a to všetko, to bolo niečo, čo bolo pre teba na okraji, alebo to bolo tiež niečo, čo ťa akože ťahalo, že... Ako vyrastal som v tom, takže vlastne nebolo to pre mňa vôbec cudzie, ako keby, ja som to už ako keby, alebo mal som aj spolužiakov, ktorí prišli napríklad z veľkých miest a zrazu keď sme išli do lesa na prax a prichádzali sme ako do kontaktu s nejakým náradím alebo zbraňami, alebo s motorovými pílami, alebo s okuliarskými vtákmi, alebo s polovníckymi psami, alebo so strojmi, ktoré pracujú v lese, tak pre niektorých to bolo také, že to prvýkrát vidia. Aha. A tým pádom, že som vlastne na dedine celý život bol ako keby s tým spojený, tak mne to neprišlo ako keby nejaké, niečo extra. Nejaké extra proste. Aha, tak sú to nástroje na prácu. Chyť pílu a choď píliť proste. Tak som zobral pílu, naštartoval som pílu a išiel som podpíliť strom. Mi to prišlo normálne. A niekde na strednej škole sa objavuje to, že... Lebo čo sa musí stať, že sa z lesníka a poľovníka stane herec? Že kde sa stala chyba? Lesnícku školu som skončil a chcel som ísť na policajnú akadémiu. Prečo to? To je ďalšia téma, ktorú by sme mali hodinu rozoberať. tak schválne. Fascinoval ma ako keby ten smer. Kriminálny. Okay. A vlastne chcel som ako keby aj študovať na policajnej akadémii kriminálny Jakub, smer. Ale toto sa deje v takom veku, že mal si nejaký ideál? Že akože spravodlivosť? Alebo to bolo dobrodružstvo? No myslím si, že že od otca vlastne to bolo ako keby tak vštepované. Aha. Že vieš, že možno on ti nejak tak vštepuje, že nejakú takú predstavu ako otec a vlastne ty ako keby tak nikoho okolo seba nemáš, nejakého takého tútora a vlastne to tak presvedčí o tom, že vlastne že to by mohlo byť dobre. A otec mal nejaký kontakt v tomto? Že... Nie. Okay, len si hovoril, že, že toto je dobrá pozícia. Akože bolo to pre neho asi aj je stále také, akože zaujíma sa o to, je to pre neho sympatické, zaujíma o ten svet. Čiže na chvíľu si zaváhala a si hovoril, že policajná akadémia. Áno. Aj v podstate potreboval som. Ja som nechcel ísť na vysokú lesnícku školu, technickú dozvolená. Nechcel som ako keby v lesactve pokračovať. Necítil som to v sebe, že by to mohlo mať nejaké ďalšie smerovanie u mňa. Tak som sa rozhodol teda, že tá policajná akadémia. No, ale tak teraz ma zaujíma to salto z policajnej akadémie. Dobre, na policajnú akadémiu ma nezobrali. Odišiel som pracovať do Nemecka. Počkaj. Ja ťa dnes poznám znova ako chlapíka, ktorý je že úplne fit. Staráš sa o životosprávu, športuješ. Nemáš v zásade nejaký strach z nejakej akčnej role a pozície, že musíš akože sa do niečoho natlačiť. Čo sa môže udiať na policajnej akadémii, že si povedia, že tento človek patrí inde. Vedomosti. Ťažké prijímacie pohovory. Okay. Akože... S lesníctvom to nemalo nič. Ťažko. Myslím si, že nemal som, nie že myslím si, som presvedčený o tom, že som nemal toľko vedomostí, aby som zvládol tie prijímacie pohovory. Okay. A to som sa ešte vlastne doučoval. Že to som chodil na doučovanie, pripravoval som sa, aby som tam nešiel, že úplne nič. Proste na lesníckej škole máš gro teoretických predmetov, aj praktických, ale hlavne teoretických, ktoré sa týkajú lesníctva. Sú v lese. No a Nemecko? Nemecko, tam som išiel normálne ako keby pracovať v rámci brigády do jednej upratovacej služby. Yes. Čo to Čiže išiel som sa učiť jazyk a upratovať. Ja sa musím priznať, že mňa Nemci vyhovujú. Akože tá... Mňa to fascinuje, áno, presne, Ordnung. Že tá presnosť, tá čistota, taký poriadok, ktorý vlastne oni vo všetkom majú. Ja si predstavím, ale že to musí byť pre chlapca 18-19 ročného. 18 som išiel prvýkrát. Ktorý si zažíva les, prírodu a to všetko. Zažiješ potom, akože narazíš, že OK, tak Bratislava to nebude. Áno. A potom ideš zrazu, tak budeš tu upratovať. Áno, ako s prácou som nemal problém. Jazyk som už ako tak vedel, však sme mali nemčinu. Samozrejme, prídeš do Mnichova a zrazu máš Leitera, starého pána Nemca, ktorý vlastne šušle melie nemčinou, kedy je problém zo začiatku. Rozumieš každé tretie slovo. Áno, ale akože zvykol som si, naučil som sa, ale zrazu som sa ocitol
brutálne veľkom meste, kde chodí metro, kde chodí S-Bahn, U-Bahn, všetko možné. Teraz cestuješ zo Štiavnice do Mnichova. Zo Štiavnice do Mnichova. Bol to ako keby dosť veľký skok. Štiavnica je krásna, ale metro tam nie je. No tak to nie. No. Ako dlho si tam? Ja som tam išiel na také bloky. Najprv som tam išiel, ako keby to som mal ešte 18 rokov. Čiže vlastne ja som dostal skôr vysvedčenie a išiel som vlastne v 3. ročníku na lesníckej škole. Čiže vlastne ja som išiel už júl, august, september. Ja som tam išiel asi na 4 mesiace. Vlastne vtedy. Potom som dokončil ešte 4. ročník na lesníckej škole v Štiavnici a potom som tam znova išiel, ako keby na to celé leto. A potom som sa vrátil. Nezbláznil si sa tam? Nie, tam bolo super. Tak mladý chlapec a veľký svet. A páčilo sa mi tam. Vrátil by som sa ako keby... Ešte dnes hovoríš nemecky? Už nepoužívam nemčinu, čiže vlastne... Ale keby som sa k tomu vrátil, tak netrvalo by mi to dlho. Nemecká kriminálka nejaká, vieš. Tak nebolo by to od veci. No dobre, tak sa vrátiš teda z Mníchova sem a povieš si, dobre, je tam fajn, je tam super, dá sa tam dobre zarobiť, ale predsa len ešte by som niečo študoval. Ano. Ja čakám, že vieš, že si kdesi nejaký dramatický krúžok, nejaká ochotnícke divadlo v Baďane, alebo čo si? Ja nechodil som nikdy vlastne na žiadny dramatický krúžok. Dobre, ale bol si štvoročný chlapec, ktorý na rodinných oslavách recitoval, spieval. Áno, samozrejme. Okay, tak máme to tam. Samozrejme, že som ako malý chlapec rád spieval. Ale spieval. Nehral som ako keby divadlo. Ja som ja som dosť veľký introvert. Čo sa vlastne ako keby v tom herectve si povedia ľudia, že ty si herec a si introvert. No ono sa to samozrejme dá, lebo áno, ja sa viem prepnúť a viem byť vieš zahrať extroverta. Áno, nemám s tým problém. Proste keď prídem na javisko, alebo skúšame, hráme a tak ďalej, ja nemám problém to prepnúť. Ja sa tam ako keby, samozrejme, že teraz to už mám ako keby lepšie zvládnuté, predtým to tak nebolo, ale teraz to už tak nevnímam. Proste robím si svoju prácu na lepšie, ako viem. Ja tak nevnímam, že či sa tí ľudia pozerajú na mňa, čo o mne hovoria, čo si myslia, komu sa páčim, komu sa nepáčim. Snažím sa to zahrať najlepšie, ako viem. A vlastne ako keby tam sa už odhalujem, hej, že tam už neriešim to, či som introvert alebo nie som. Potom, keď sa zavrú divadle dvere, tak som zase introvert. Povedal si mi, že, a toto ma veľmi zaujíma, že ako sa udialo, lebo si to nazval, že tvoje prijímacie skúšky na VŠMU boli recesia. Áno, vlastne nastúpil som, ako som sa vrátil z toho Nemecka, nastúpil som do Nitry na vysokú školu. Toto sa udialo vlastne tak rýchlo, ja som chcel nastúpiť na nejakú vysokú školu, tak som tam nastúpil na nejaký odbor environmentálny, ktorý brali ešte vlastne v auguste, že ešte sa dalo dostať. Malo to akože spoločné niečo vlastne s lesníctvom, s lesníckou školou. No ale tam som rýchlo pochopil, že akože toto nie. SPU Nitra nie. Okay. Tento odbor určite nie. Tak som jedného večera na internete tak scrolloval proste. Že mal veľa momentov, keď si pochopil, čo všetko nie. Áno. Lesnícka škola nie. Mníchov do istej miery, ale nie. Áno. Nitra vylúčoval nie. som to. Policajný pretože som stále cítil, že potrebujem niečo iné, nejakú zmenu, ale nevedel som to pomenovať. Ja som to nevedel pomenovať v sebe a našiel som to. Potom práve toto bolo to, ja som tu až potom na to prišiel. No ale scrolluješ po večeroch a povieš si, že VŠMU? OK. Práve, že to bolo také bizarné, že vlastne ideš, že hľadaš tej školy, že technická, filozofická, právnická, neviem čo, vrajím si, že tu veľa vody nenamutím. Však ja nemám na to akože vedomosti a tak ďalej a ani nechcem byť ani lekár, ani právnik. A teraz vlastne, že prišla mi ako keby do merku, že VŽMU, že to skúsim, že to bude sranda, nie, že pozerám, že tam sa môžem ako keby dostať, tam je podmienka len, že nauč sa naspamäť texty a nemusíš vedieť ovládať žiadny hudobný nástroj, OK, idem to skúsiť. Naučil som sa vlastne texty naspamäť. A ešte v Nitre vlastne som ako keby spoznal takú jednu babu, ktorá bola herečka a ja som sa ako keby opýtal, či by ako keby ma vedela, nie že pripraviť, ale či by ako keby dala na mňa pozor v rámci tých textov, či to hovorím dobre, nehovorím a asi akože pracuje s tým a to tak ďalej. To je činná herečka, že dáme jej nejakú akože takú verejnú pochvalu, že sa dostala do tejto branže? No, ako keby od nej to začalo. Kto to bol? Vlastne, je to
Dúfam, že teraz poviem presne meno. Prepáč, že som sa dostal do tejto pozície. Môžeme ju nechať akože takú zatajenú a potom ju niekde priznáme inokedy. Nie, ona sa volá podľa všetkého, ak si dobre spomínam, lebo ja som odtedy s ňou nebol. Okay. Hej, a to je vlastne už 11 rokov, mám pocit. Aha. Ale volá sa Katka. Aha. No super, tak sme si spomenuli. To na 100% sa volá Katka. Čiže Katka nad tebou držala akože takú mentorskú ruku, kým si sa chystal. Ja som išiel ako keby normálne na ľudovú školu umenia v Nitre, na LDO a vlastne tam som veľmi pekne poprosil, že dobrý deň, že ja by som chcel sa ako keby ísť na príjmačky na VŽMu. Je tu prosím vás niekto, ktorému by som mohol tie texty, ktoré som sa naučil povedať, niekto, kto by ich so mnou mohol nejakým spôsobom spracovať. A tá Katka ma zobrala k sebe. A pracovali sme na tých textoch spolu a ja som išiel na príjmačky a prijali ma. No, ty si to takto zhrnul, že išiel si na príjmačky a prijali ťa, ale 350 teda záujemcov v tvojom ročníku prijali 15. Z tých 15 minimálne jeden bol chalan s lesnickou školou a so skúsenosťami v Nemecku, ktorý tam ide skúsiť. Predpokladajme, že x ďalších z 350 boli absolventi ZUŠiek, konzervatórií, rôznych takýchto pozícií. V čom ty si bol akože iný? Nie, čo musí mať človek, takto si to povedal, že skús odstúpiť a teraz už ako Nestor herecký povedať, že decká, ktoré majú dnes 18-19, čo potrebujú na to, aby mali zamieriť na VŠMU? To je vlastne o tom, aká si osobnosť. Myslím si, že ja keby som napríklad teraz sedel v nejakej komisii a mám ja nejak povedať niečo alebo sa rozhodnúť, tak vlastne ja by som vôbec nebral do úvahy, či ten človek ako keby fantasticky hovorí nejaký monolog. Podľa mňa to je o osobnosti, o tom, či ten človek niečo vyžaruje, či má nejakú charizmu, či vlastne niečo zasvieti nad ním a upúta tvoju pozornosť, keď príde dovnútra. Pretože tie veci ďalej, to sa dá už potom ako keby tým hereckým skillom naučiť. Vieš čo mám dojem, Jakub, že vlastne my netušíme, my laici a diváci, že absolútne netušíme, že čo to vlastne je za nápor. Lebo jedna vec VŠMU je terárium. A sú tam ľudia proste natlačení do jedného priestoru navždy. Ano. Do toho si predstavujem, povedz mi, ako to bolo, ale ja si predstavujem vašich učiteľov, skúsených hercov, ktorých kedysi ste obdivovali kdesi na obrazovkách alebo v divadlách, ktorí vás neustále posudzujú a kritizujú. A okrem toho myslím si, že to herecké povolanie je o konkurencii. O tom, že vlastne potrebuješ si svoj priestor vyarendovať, pretože na tvoju pozíciu čaká ďalších 10 hercov, ktorí by ju radi zobrali. Je to tak náročné, ako som to popísal? Je to obrovská konkurencia. A hercov je každým rokom viac a viac. Divadiel na Slovensku je menej a menej. Čiže vlastne aj tie kultúrne inštitúcie, kde sa vlastne teraz konkrétne tí herci by mohli nejakým spôsobom prezentovať, je to ťažké, hej. A tým pádom je veľká konkurencia. Tí ľudia proste, ktorí potom už vyrábajú ten content, si majú z čoho vyberať, hej. Že či je to divadlo, alebo to je film, alebo to je seriál, alebo to je dubbing, že naozaj, že uchytia sa fakt, že ak sa tým chceš živiť a robiť to naplno a mať aj z toho niečo mať, tak vlastne musíš makať. Čo to znamená makať? Lebo vieš, hneď by vás poslali k lopatám, aby ste robili poriadne vy herci. Ale ja viem, akože, počúvaj, ja som zažil ako neherec, že čo robíte. A prichádzal som domov, že po skúškach večer o 11:00 unavený zo skúšok. Len z toho, že aký to je nápor na psychiku, že nechceš spraviť chybu, že tam od teba závisí to, či sa bude opakovať ten obraz a tak ďalej. Koľko ľudí na teba čaká. Že si v našom prípade v tej hre, kde hráme, vyšlapeš tie schody 10, 15, 20 krát a znovu a znovu a znovu. To sa naučíš, zvykneš si. Áno, ono je to pre niektorých vlastne pre laikov, ktorí vlastne ti vnímajú divadlo ako keby z tej druhej strany, tak väčšinou sa ma tí ľudia opýtajú, že
ako sa môžete naučiť toľko textov. To je šialenstvo. To je šialenstvo. A to ja mám 5 vied dokopy. Hej, ale napríklad pre mňa osobne to je to najľahšie. Ale máš niečo špecifické s pamäťou, že sa pozrieš? Nie, nemám ani fotogenickú pamäť. Myslím si, že ešte stále mám rezervy v tom, že ešte môžem stále zapracovať na to, aby som sa texty vedel učiť aj rýchlejšie. A najťažšie, čo ako keby ja vnímam, čo môžem ja povedať, je vlastne tá analýza a vytváranie toho charakteru. To je ako keby ťažká práca. Že sa naučíš text a potom ho spracuješ, to je technická vec. Hej. To sa dá. A tým pádom, že prichádzaš do styku s tým textom, každý deň pracuješ s ním a tak ďalej, čiže vlastne potom si ako keby vycibríš tú pamäť. Jakub, v tom procese. Normálne, že ako chlapa sa ťa opýtam, však toto je mužom SK. Jedna vec je, že sa dostal do pozície nezávidenia hodnej. Lebo vieš, príde moderátorka nejakej showky, postaví ťa pred kameru a udrie na teba pojmom, že najsexy chlap v showbiznise. A za tým máš okolo seba x pekných herečiek. A máš pozornosť médií. Kedy to inak? Ako a kedy si upratal ego? Už sa ti to podarilo? Chvála Bohu, mne sa nič také nestalo, aby som teraz nejakým spôsobom vyletel hore. Akože za svojím egom. Chlapovi, moderátorka a na titulkoch online médií vybehne, že najsexy chlap, čo si povedal, že... Ja to tak vôbec nevnímam. Totižto. Ale sebavedomie máš v poriadku. Snažím sa mať zdravé sebavedomie. Okay. Hej, že mne to ako keby... Ja stále sa pozerám na tú cestu. Že stále, každý deň, keď sa ráno zobudím, tak mám také svoje mantry a vlastne ja chcem byť lepším aj Jakubom, človekom, aj hercom, ako som bol včera. Hej. Ale hlavne tým Jakubom, lebo to sa potom vlastne to je to, ako keby to je to epicentrum, z ktorého to vychádza. Hej. Pretože herectvo to je len rola, ktorú ja budem hrať, ale dôležité je, že ako človek. A takéto ako keby veci, ktorým som ja vystavený, ja si to nemyslím, akože práve, že u mňa to vytvára opak. To keď mi niekto toto povie, alebo niekto to o mne napíše, tak ja to absolútne nejako ako... Mám, samozrejme, každý sa potešíme, keď nás niekto pochváli, keď nás niekto pochváli za prácu, keď ťa niekto pochváli za to, že pracuješ na svojej postave, teda fyzickej postave, hej, nie len ako na postave hereckej, že je to príjemné, lebo vlastne ty niečo vyrábaš a tí ľudia to vidia, všimnú si to a ohodnotia ťa, čo ťa samozrejme ďalej motivuje. Čiže... Tak to prepáč, že do toho skočím, ale len všetkým vám, ktorí sa nejak dívate na to, že ten obdiv žien, keď na sebe človek fyzicky pracuje, zvyčajne v gyme dostaneš tú pochvalu od chlapov, ktorí ti povedia, že dobrá práca, ale už dobre vyzeráš. Hej. Ženy sa držia viac vzadu, že nie je to až taká... Počúvaj, ale máš ty ešte o sebe pochybnosti niekedy? Samozrejme. Pretože... To je každodenná vlastne práca na sebe a myslím si, že to ako keby nikdy neprestane. Nikdy neprestanú pochybnosti. Myslím si to osobne, pretože ja si nemyslím, že sa niečo udeje, aby som ja prešiel nejakým prerodom a vlastne potom sa stane taká vec, že ja už nikdy nebudem mať o sebe pochybnosti. Ja si myslím, že je správne o sebe pochybovať, pretože keď budem dnes o sebe pochybovať, ako som napríklad nejakým spôsobom vystupoval v tomto podcaste, tak ja sa nejakým spôsobom môžem zlepšiť a pri ďalšom podcaste, pri ďalšom rozhovore viem možno naformulovať tie myšlienky alebo odovzdať tým ľuďom, ktorí to sledujú, ako keby lepšie posolstvo. Alebo môžem im zo seba vyjadriť niečo, čo ich viac zaujíma a tak ďalej. To isté je aj v práci, že musím pochybovať, ako hrám, ako skúšam, aby som bol zajtra lepší. Keby som dnes nepochyboval a bol majster sveta, tak zajtra nemám kde ísť. 2 druhy herectva, to seriálové, kde teda si aktívny, potom to herectvo divadelné, čo predpokladám, že je trošku iné. No, samozrejme. Pendluješ medzi Bratislavou a Košicami. Kde medzi tým, alebo kedy ty počuješ to volanie svojej duše, že poď do hôr, potrebuješ byť v horách?
ja stále počujem volanie svojej duše. Preto by som chcel, ako keby, preto to, čo som povedal na začiatku, že by som chcel byť niekde, kde by som vlastne ako keby bol v stálom spojení s tou prírodou, ale mal by som ako keby naskok, že skočím do auta, som na diaľnici a viem byť, ja neviem, za hodinu a pol v Bratislave alebo za 2 hodiny v Košiciach. Lebo rád šoferujem, cestujem, nie je to pre mňa akoby problém. Ale musím si to písať. Aha. Všetko, akože fakt, všetko podrobne si normálne naplánujem 2 mesiace dopredu, kedy pôjdem do hory. To mám všetko naplánované. Teraz budem najbližšie v horách v piatok. Wow. Vlastne, a to je zajtra. Okay. Hej, pretože... Ale ideš akože ten váš revír? To je miesto, kam sa vraciaš? Áno, ale ja ako keby si po tej ceste spravím, ja už ako keby viem, že v ten deň mám voľno a niekedy si nenaplánujem konkrétnu vychádzku alebo konkrétnu turistiku alebo návštevu toho revíru. Niekedy idem len tak, že na blink. Lebo aj to je ako keby očista pre mňa, že vlastne idem do niečoho, čo nepoznám. Chodíš pozorovať? Sadneš si a čakáš? Áno. No a už teraz akože po novom sa snažím ako keby nemám Instagram, ako keby nevenujem sa mu tak, ako by som sa mu mal venovať. Ale to nevadí, pretože ja si to ako keby nedávam za niečo také prvoradé, že teraz musím sa každý deň venovať Instagramu, pretože tí followery musia vidieť. Áno, tak stalo sa to pre vás hercov také médium a nástroj. Ale samozrejme každého influencera alebo každého herca, ktorý vlastne ako keby si na tom ako keby aktívne ide, ja obdivujem, akože to je ťažká práca. Hej, a už sa to stalo naozaj prácou, čiže akože tí ľudia majú môj obdiv, OK, ja s tým súhlasím, je to v poriadku. Ty namiesto toho chodíš do hôr. Ale ja sa snažím ako keby ten content prinášať úplne iný, s ktorým sa tí ľudia možno nestretávajú na tom Instagrame. Hej, že možno tam pridám len raz za čas niečo, ale pridám tam niečo také, čo je špecifické, čo je možno iné, že čo nevidia. A ja toho preto rád občas tak nakúknem ti tam do tohto tvojho sveta. Teraz začína nejaká, že poľovnícka sezóna? Je september. Áno, teraz vlastne začína taká poľovnícka sezóna. A máš to ešte, akože je tam niečo, že sa tešíš na to, že nejakú trofej získať, alebo... Ja by som rátal, že áno. Akože mňa to je jedna z vecí, ktorú si myslím, že je na poľovníctve príťažlivé. Poľovníctvo je veľmi široká téma. Áno. A vlastne ja sa osobne ako keby o poľovníctve veľmi do médií nevyjadrujem. No ja viem, lebo sa objaví celá tá partia ľudí, ktorí povedia, že že zvieratka, že treba ich chrániť. Áno, presne tak, že zvieratka... tak, ale kedykoľvek... Pozor, lebo ja ako absolútny laik vnímam poľovníctvo, aj ten odstrel zverí, ako niečo, čo je prevencia. Že teda akože aj lov je predsa starostlivosť o prírodu. Áno, samozrejme, ako vnímaš to správne. Aha. Správne, ja som rád. Ale myslíš, že Slováci sú citliví na toto ešte? Myslím si, že nedospeli sme na to, aby táto téma bola taká, že ja si otvorene budem môcť o nej hovoriť v médiách. OK. Keď som bol v Nemecku, alebo aj tých ľudí, ktorých sledujem zo zahraničia, tam sa to už o tom otvorene hovorí, tam s tým nemajú problém. Mňa absolútne fascinuje, že ja keď sledujem zahraničných lovcov v štátoch, baví ma sledovať práve tých, ktorí lovia lukom, ako je Joe Rogan, akože aj také tie veľké mená, podcasteri a tak ďalej, a keď sa robia nejaké dokumenty a vidím tu ich lásku k prírode, a to, koľko sa oni natrénujú tým lukom, aby ten jeden zásah bol rýchly, smrtiaci, na pár metrov a tak ďalej. A to, čo oni prežívajú pri tom zvierati, to sú nádherné momenty. Ani nie z toho, vieš, akože nejakého koristnického, neviem, nejakého akože ťahu toho muža, ale že o tom vzťahu a rešpekte k životu. A ja viem, že to znie paradoxne, ale je to tak, že proste, že ten muž, verím, že aj ženy, keď lovia a vidím akože častokrát, že jak sa chvejú, alebo že jak sú dojatí z toho, že čo za rituál sa tam deje, mňa to vždycky spája s tým, akože s niečím, čo proste evolučne si nesieme a mám k tomu rešpekt. To len som chcel zaramcovať, ako to vnímam ja. Jasné, ako v pohode. Tak, a poďme ďalej. Počuj, Jakub, ja mám taký set otázok,
ktorý sa pýtam zvyčajne mužov v podcaste, keď ich tu mám. A možno je to táto prvá otázka spojená aj s poľovníctvom, kto vie, alebo u teba zo šport, no som zvedavý. Ak by si mal povedať, čím si urobil radosť za poslednú dobu, že si to kúpil a je to niečo akože fakt, že tvoja vec, ktorú akože, že ťa normálne že teší, tak čo by to bolo? Kúpil som si skriňu. To mi urobilo radosť. Počúvaj, mal som tu desiatky hostí, skriňa ešte nepadla. Kúpil som si skriňu, lebo už som dlho ako keby o nej, už som ju prakticky potreboval. Kde ju máš, v Košiciach či v Bratislave? Máme v Košiciach. Okay. Už je zložená? Nie, musím ju ešte zložiť. A si ten človek, ktorý akože sa do toho s radosťou ide pustiť? Že? S radosťou to urobím, mám ako keby s radosťou proste skladám nábytok. Klasická IKEA? Že ideš akože... To je nemecký nábytok. Okay. Čiže vlastne nemecký nábytok masívny mám rád. Tie také ako keby aj taký škandinávsky štýl mám rád. Toto je konkrétne nemecký nábytok, ale len ako keby problém bude v tom, že kedy to zložím. Lebo mám to už prichystané. Na Vianoce by mala byť, nie? Myslím si, že by to mohlo byť do nejakého mesiaca. A je to, že klasika, že akože košele si potrebuješ niekde zavesiť. Áno, potrebujem si košele zavesiť, potrebujem si nohavice uložiť, potrebujem si topánky. A ty si ideš tieto veci, že móda? Kvôli svojej práci? Myslím si, že to je strašne dôležité, ale ma to aj baví. Aha, je to jazyk. Prezentuješ sa, ako keby prezentuješ sa. Aj ma to baví, aj sa mi to páči. A vlastne asi teraz som sa tak viacej začal tomu venovať. Aha. Páči sa mi taký minimalistický štýl. Ale bude v ktorej skrini, či to máš baďane, máš tu máš zelený oblek? Predpokladám, že ho máš, lebo to musíš... Áno. Mám ešte z lesníckej školy. No, ten už nenavlečieš na seba. Si predstav, že som chudší, ako som bol tedy, keď som mal 20 rokov. Okay. Keď som mal 20 rokov, tak som bol chlapisko. Ako keby... Počkaj, ale chlapisko akože... No, bol som taký 90-kilový chalan. Teraz máš koľko? 82. OK, ale vysekaných musím všetkých vás ubezpečujem aj dámy, ktoré toto sledujú, že Jakub má vysekaných 82 kg. Dosekaných. Dosekané telo. OK, čiže nemáš v Košiciach oblek poľovnícky. OK. Dobre, počuj, kebyže máš povedať svoju najlepšiu investíciu, čo považuješ za najlepšiu investíciu, čo si doteraz urobil do svojich 32 rokov? A to je úplne jedno, že či to budú peniaze alebo nehmotné statky, zručnosti alebo čokoľvek. Čas, ktorý som vlastne s najbližšími ľuďmi. To je najväčšia investícia, ktorú by som ako keby to by som tak zhodnotil. Nič hmotné určite nie. Cesty sa tiež spájajú s ľuďmi a so zážitkami, ale vlastne rodina. To je, myslím si, že úplný základ. Od toho všetko ide, lebo ani úspech, ani hmotné, materiálne všetko, čo získaš, ani všetky vlastne každý obdiv, ktorý sa ti dostane, to je také pominuteľné. Ale keď mi je zle, tak môžem ísť k svojej rodine. To je najdôležitejšie. A ku kamarátom. Hej, že priateľom, že to je pre mňa najdôležitejšie. Ty si ten si introvert? Teraz akože... Ale nech sa nebojí nikto toho. Ja nie som až taký, že by som vlastne nevedel. Čo to znamená, že máš priateľov? Koľko ich je? Že ty si ten človek... Lebo sú ľudia, ktorí majú už množstvo, desiatky kamarátov, s ktorými môžu kedykoľvek byť v meste. Mám veľa známych, áno, kolegov a tak ďalej, ale keď mám povedať, že kamarátov alebo kamarátov takých, že blízkych, no tak to by som asi len na jednej ruke. Hej, že to sú... Máš ich strategicky rozmiestnených? Hej, každý má svoje špecifické miesto. A to sú naozaj ľudia, ktorým ja môžem teraz zavolať a oni mi pomôžu. A robíš to? Viem to, áno. Muži to nerobia totiž, to vieš. Často to robím aj ženám, aj chlapom a normálne sa im citovo ako keby priznám, vylejem, ako mám byť taký. A ten tvoj prístup k tvojim vlastným emóciám, to sa zobral kde? To som musel objaviť. A začalo sa mi potom lepšie žiť, keď som ich začal používať, že som priznal svoju citlivosť a ja som citlivý človek. Aha. Ja som veľmi citlivý človek. Ale hráš častokrát takých tých akože tvrdých chlapcov? Hej. A to podľa mňa vychádza z môjho výzoru. Aha. Z môjho fejsu. Hej. Tak.
A to, že si objavil svoju citlivosť, to sa objavilo kde? Akože niekto na teba na škole zatlačil, že tak kúka, ale teraz už naozaj musíte tie emócie akože vyloviť, alebo sa to stalo neskôr? Nie, to ma naučil život. Na škole som emócie neťahal. Vôbec osobne to ani v našom ako keby ročníku to nebol ten štýl práce, že by sme nejakým, lebo každý ročníkový vedúci na VŠ mu ťa vedie inak. Každý ročník má iného ročníkového vedúceho, iného herca, iného režiséra. Hej. Každý má nejaký iný spôsob vyučovania herectva. V našom ročníku konkrétne sa nejakým spôsobom sme sa nejak tak citovo neotvárali. Hej. Že ja som skôr tie city ako keby otvoril sám pred sebou a potom neskôr už v divadle, tak ako som prechádzal tým životom a tými skúsenosťami. Že zažil som nejakú skúsenosť, ktorá sa netýkala divadla, a citovo som sa ako keby vylial. Hej, a teraz to už vlastne viem s tým narábať a používať to aj v divadle, lebo to vlastne prenesieš. Aj z toho života to prenesieš do toho divadla. Že preto aj častokrát pozorujem ľudí a dívam sa po nich, ako sa správajú, ako reagujú, ako žijú. Hej, že to je fantastická škola. To proste idem von a to mám hneď školu. S tými emóciami a s tým, aké postavy hráš a čo prinášaš teda so sebou, tak mám tam jednu takú špecifickú vec, ale no, ja ťa vydávam a videl som ťa hrať v Hamletovi, tam hráš úlohu kráľa, to je kráľ Claudius. A počúvajte, priatelia, to vám poviem, akože jedna vec je, že tá moja skúsenosť, že ja ako neherec prídem na prvú čítačku. Vôbec som netušil, že čo to je. Len som vedel, že na čítačke sa asi číta. Ale predstavoval som si, že sa to tak nejak mechanicky prečíta. Vedľa, a teda pri jednom stole sedelo množstvo hercov. V momente, keď ste začali čítať, ja som sa vlastne ocitol uprostred rozhlasovej hry. Tak profesionálne to znelo, čo ma úplne vydesilo. Lebo akože to bolo v momente, nabehla tá vaša remeselná zručnosť a ja som mal prednes zo základnej školy. A Jakub tam s týmto hlasom a s tým zjavom, akože už som mal pocit, že ste všetci nacítení v úlohách. Čiže to bol prvý akože ten moment, že som ťa vnímal akože takto vážne, lebo už všetci to brali, akože sa ide pracovať. A potom som ťa zažil ešte niekoľkokrát v tej úlohe, že ty si tam naozaj vošiel do tej pozície kráľa Klaudia. Dokonca v jednom momente zo zákulisia, ja už môžem rozprávať príhody zo zákulisia. To vy robíte. Strašne otravné to musí byť pre vás, keď sa to pýtajú, nie? A že v jednom momente tam Jakub má takú vážnu scénu dramatickú, keď sa ten akože kráľ dostáva do seba a si uvedomuje, čo sa okolo neho a v ňom deje a čo spravil. A my tam vždy, máme tam také zákulisie, dvere za oponou, ktoré treba vždy zavrieť. Áno. Lebo je počuť ruch z chodby a dokonca sme v priestore, kde počuť aj tetu, vrátničku a všetky. Všetkých, aj mačku. V jednom momente sme to nezatvorili pri tej Jakubovej scéne. A Jakub, a neviem, či to bolo v roli alebo mimo rolu, zrúkol dvere. Áno. A tie dvere sa same chceli zavrieť v tom momente. A my sme všetci strnuli, že je to vážna vec, však akože tam sa jedná o profesionálne záležitosti. Hej. Pamätáš si ten moment? Áno, samozrejme. Ja dokážem pochopiť, a aj ma to mrzí vlastne, že človek, ktorý nepozná divadelný svet alebo nefunguje v ňom, tak môže ho nejaká takáto situácia aj vyľakať. Aha. Pretože, ja som spozornil, že deje sa niečo vážne. Áno, tak ale ty si chlap ošlány životom. Boli tam ešte baby, dievčatá, ktoré študujú konzervu. Boli tam aj študentky, mladí ľudia a môže ich to aj spozornieť, môžu prekvapiť, môže ich to zaraziť, môžu sa zľaknúť. To sa mi už stalo. Ja som to urobil v tej postave. Že vlastne ja som tie dvere aj potreboval zavrieť, ale ja som to vlastne ako keby aj využil cez služobníctvo odchádzalo, cez tú emóciu, ale samozrejme ako keby bolo tam ako keby to polovica civilu a polovica Klaudia. Že vlastne áno, že ja som mal, že povedali sme si viackrát, že na tej chodbe musí byť ticho a dvere sa musia zatvárať. Sa musíme rešpektovať. A ja chápem, že niekedy sa to nepodarí, niekedy a vlastne vzniklo niečo takéto, ale ja som potom taký, že vlastne ja,
keď sa stanú takéto veci, tak ja idem za ľuďmi a poviem, že ma to mrzí. Áno, ale akože nebola z toho žiadna veľká dráma. Ja si to robím ako mostík. Jedna vec, že vás všetkých pozývame. Budeme hrať Hamleta 29. septembra v Košiciach a potom ešte raz tohto roku v októbri. Ale dátum si nepamätám. Nejaký tiež koniec. No, v každom prípade to viete nájsť na webe Košického národného divadla. A všetkých vás tam srdečne pozývame. Keď sa budete dívať na mieste na túto scénu, budete vedieť čosi viac. Áno. Ale takýto vážny, teraz hej, pred 7 rokmi už hral Mafiána, tu hra Kráľa, Vraha a tak ďalej. Povedz mi prosím ťa, vec, ktorú máš, že úplne ľudskú a neštandardnú, nejaký úplne blbý tvoj zvyk, ktorý si ty ceníš, ale ľudia v tvojom okolí nad ním krútia hlavou, že Jakub to nemyslí vážne, že toto si držíš ako svoj zlozvyk alebo čokoľvek. Zlozvyk? Ja neviem, no tak možno, že na záchode presedíš 3 hodiny nad nejakou hrou, alebo... Dobre, už si ma naviedol. Piješ kečup, ja neviem. Už si ma naviedol. Ľudia, ktorí ma poznajú, alebo ktorí so mnou prídu do kontaktu, že vlastne so mnou pracujú a tak ďalej. Ja som veľmi poriadku milovný človek. Okay. A ľudia to vnímajú. Ja mám všade poriadok. Proste všade, akože v aute, doma, v byte, okolo seba, v šatni, v divadle. Aj keby niekde prídem a mám tam vlastne teda akože stanovať byť, ja tam najprv musím urobiť poriadok. Hej, že toto ja potrebujem, tú čistotu, ten vzduch, ten systém okolo seba, ktorý vlastne, v ktorom sa ja dobre cítim. Veci si ukladám proste, ako keby, dobre. Počkaj, ideš vlakom. Lebo chodievaš občas vlakom cez Slovensko, alebo si chodieval? No, chodím často. No. Máš tam stolík, vyložíš si scenár, pero, zvýrazňovač. Ano. Najprv si ich poukladaš? Áno, do roviniek? Áno, najprv. Samozrejme, že nemôžeme vynechať dôležitú vec a tu jedlo. Áno. Ja sa najprv najem, akože vlastne... aby som buď to pre tou cestou do Košíc alebo do Bratislavy, to je jedno, akože napríklad najem sa, alebo určite idem z divadla, nestíham a tak ďalej a tam si sadnem, viem, že už ako keby tam teraz ma čaká 5-hodinová cesta. Najem sa, pospratujem si to všetko okolo seba, aby okolo mňa bolo čisto, dokonca keď namrvím tie krekry na zem, tak si to vyzbieram, lebo ma to irituje, že tam podľa mňa niečo je, niekomu to vôbec nevadí. Okay. No a potom vlastne samozrejme, áno, dám si buď notebook, samostatne, alebo si dám scenár a peračník, normálne, kde máš pero, zvýrazňovák, jasné, lebo tak tam mám gumu, ceruzku, strúhatko. Okay. Vieš, dobre, to proste tak ako dostali sme sa presne tam, kam som chcel, fajn. Gumu, ceruzku, strúhatko. Áno, zvýrazňovač, pero. Áno. OK, yes. A v čom sa ľudia mýlia, keď sa dívajú na tvoje remeslo najčastejšie? Čo je absolútne mylná predstava, ktorú ti ľudia vždy predhadzujú. A ty vieš, že ale takto to vôbec nie je. Prepáč, na niektorými otázkami rozmýšľam dlhšie, lebo preto hľadám ako kladiem. Keby... Hľadám. Ja ty ma chceš prekvapiť. Myslím si, že je celkom zaujímavé, a to nie je celkom môj nápad, ale rád to tak robím, že sa pýtam ľudí na iné témy, lebo to tak zachová takú sviežosť mysle. Dobre, zopakuj mi to ešte raz, prosím. Čo je mylná predstava, ktorú ti ľudia predhadzujú o tvojom povolaní? Vieš, my častokrát akože vieme, že jak to vy herci máte. A že aké to je. Ale mylná akože pre mňa, že ja si poviem, že no mýliš sa akože. Áno, že my, ktorí si toto myslíme o vás hercoch, sa mýlime. No, veľa ľudí si myslí, že vlastne naše povolanie je také šaškárenie. To je veľmi mylná predstava. A pretože? Je to ťažká robota. Nesmierne. A myslím, že každý herec, ktorý robí svoje povolanie na 150% je ešte ťažšie. Keď chceš byť naozaj, že keď to robíš že ideš na doraz na tie hranice, tak je to ťažké, lebo vlastne tam prichádzajú tie pochybnosti, tam vlastne sa ako keby
tam ti ani, ja to osobne mám tak, že ja spravím niečo dobre, pochvália ma a ja napríklad odchádzam večer domov a ja sa dokážem sám ako keby zbičovať, že to nebolo dobre, musím zajtra zabrať a musí to byť ešte lepšie. Hej, čiže je to drina, proste každý deň máš ten text v ruke, analyzuješ do posledného dňa, pokým není premiéra, skúšaš, meníš, pochybuješ o sebe a tak ďalej, že či je to dobre, či je to správne, či si to našiel, či toto je ten správny kľúč a tak ďalej. Hej. A niekto príde do hľadiska a povie si, že to je také šaškárenie, herci vyskakujú, potrebujú mať pocit proste komentovať a neviem čo a tak ďalej. Čiže toto je také, že to ľuďom nevysvetlíš a myslím si, že s tým sa my ako herci budeme stretávať celý život. Lebo potom je aj keby druhá strana, že sú ľudia, ktorí dokážu byť empatickí, rozumní, vzdelaní a dokážu pochopiť, prijať alebo nechať si vysvetliť, alebo ani nemusia a povedia si však, tí ľudia to musia mať ťažké, že to je akože prísť večer na javisko o 7:00, tedy začína tvoja práca a ty musíš tedy zapnúť. Keď ostatní vypínajú. Keď ostatní vypínajú, tak ty musíš zapnúť ten kombajn, ktorý ide na 300,000 otáčok a teraz musíš tam proste ládovať tie emócie zo seba večer. Nikto sa ťa nepýta, že aký si mal deň, či si smutný, či ti niekto umrel, či ťa boli brucho. Tí ľudia zaplatia za lístky, prídu sadnúť do Národného divadla a ty musíš podať výkon. Hej, čiže tam musíš zabrať a teraz vlastne ukazuješ emócie. Teraz sa odhaluješ im, svetu a tak ďalej. Naučil si sa, a to nielen v tomto prostredí, ale možno aj v živote, hovoriť nie? Už áno. Stalo ťa to veľa? Prosím? Stalo ťa to veľa naučiť sa to? Áno. Stalo ma to veľa, teda niekoľko rokov. Raz mi to povedal môj pedagóg na VŽMU. Ja som sa nad tým zamyslel, ale samozrejme som to akoby v tom období nechcel ako keby nejak rešpektovať sám pred sebou, že všetko som chcel, všade som chcel byť, všetko som chcel robiť, hej, všetko som chcel mať a to potom vlastne tým pádom ako človek prechádza tým životom, dozrieva a pracuje na sebe, tak vlastne pochopí, že to vôbec nie je dôležité. Čiže dnes nemusíš byť všade? Nemusím a vlastne ja som v poriadku úplne s tým, keď niekto povie, že sa mu nepáčim, alebo keď ma niekto nechce obsadiť. Úplne je to v poriadku. Ty ešte prechádzaš takými tými castingovými vecami a nahrávaním self-tapeov a... To aj budem, lebo to je vlastne naša práca. Tie castingy budeš absolvovať stále. Keď budem mať aj 50 rokov, tak pôjdem na casting, pretože tí ľudia ma síce už možno budú poznať v rámci Slovenska alebo Československa, ale stále si ťa potrebujú otestovať pred tou kamerou, pretože k tebe dajú herca, herečku a potrebujú zistiť chémiu, či vám to spolu funguje. To je veľmi dôležité. Čiže aj keď sú rozhodnutí pre teba, že ťa obsadia do toho projektu, aj tak ťa na tie kamerové skúšky zavolajú a chcú zistiť, ako to medzi vami funguje. Aby potom vedeli tú dvojčku postaviť. Neustále preskúšavanie charakteru a sebahodnoty. Áno. To je celoživotná práca na sebe. Ale baví ma to. Aha. Jakub, ideme k záveru. Keby si mal odporučiť ľuďom nejakú knihu, ktorá je pre teba dôležitá, čo by to bolo? Prvá kniha, ktorá tak ako keby zarezonovala u mňa, bol Prítomný okamih. A vlastne potom som čítal Nová zem, to je ako keby Nová zem bola po prítomnom okamihu. Úplne najzákladnejšia kniha pre mňa, na základe ktorej som sa ja začal ako keby na základe ktorej som začal na sebe pracovať. Hej. A potom som už ako keby sa dostával k rôznej tejto ako keby takej tej psychologickej literatúre, ale na začiatku určite toto pre mňa osobne. A uvedomiť si prítomný okamih, to som nevedel. A vlastne ja som objavil Ameriku v tej chvíli, v tej knihe. Keď sa ľudia, ktorí nás počúvajú, chlapi, ženy, chcú prísť pozrieť na to, kde hráš, kde ťa môžu vidieť. Okrem teda toho, že teda Jojka stále vysiela, teraz si v televíznom seriáli Ranč a ešte jeden tam máte nejaký. Nemocnica. Obidva sú na Jojke. Hej, paralelne idú spolu.
teraz. A potom v Košickom národnom divadle? Áno, začíname novú sezónu a skúšam 3 nové inscenácie. Okay. Čiže mám rozložené vlastne na celý rok. Teraz skúšam jednu, v septembri, oktobri je premiéra, potom vo februári ďalšiu a potom na konci sezóny ďalšiu a do toho vlastne mám ako keby paralelne natáčanie v Bratislave. Čiže... Nebudeš sa nudiť. Nie, nebudem sa nudiť, teším sa, ako keby ja som rád, že ľudia so mnou chcú pracovať a dávajú mi priestor na to, aby... A ja samozrejme ako keby sa s tým neuskromním, vlastne, že to, že mi dnes niekto ponúka veľa práce, tak to, aby som tú ponuku mohol dostať na budúci rok, o 2 roky, o 5 rokov, je dôležitá tá cesta, o ktorej som hovoril, že všetko si mimoriadne vážim, ale pri každej spolupráci chcem odozdať maximum, aby si ten človek spomenul na mňa a mohol so mnou pracovať aj v budúcnosti. Takže televízia Joj a Košické národné divadlo, plus teda Hamlet v 2 predstaveniach ešte do konca tohto roka. A posledná otázka, ktorú dávam každému. Jakub, čo to znamená byť mužom na pravom mieste? Stáť za slovom. Ale aj to by sme mohli nejakým spôsobom rozbiť a tak ďalej, pretože ja si myslím, že však stáť za slovom môže žena, hej? Že aby sme to zase tak ako keby nerozdeľovali, že muž je len vtedy, keď stojí za slovom. Ja si myslím, že mne osobne imponuje, keď áno, že si ten muž, ten tvorca, ten ochranca a tak ďalej, ale ako ukazuješ aj tú ochranu, tak je myslím, že také mužné ukázať aj tú citlivosť. To je pre mňa nesmierne dôležité. Nielen svojej žene, ale aj svojmu okoliu, pretože to je podľa mňa sila, keď muž ukáže citlivosť. Lebo ja nemám problém sa hanbiť. Ja nemám problém sa nejakým spôsobom dorábať alebo nejakým spôsobom teraz hrať nejaké masky, alebo som taký, aký som, akého ma Boh stvoril a snažím sa každý deň pracovať na tom, aby som bol taký, ako v skutočnosti som, ako to cítim, hej, že chcem robiť dobré veci, chcem vyžarovať do sveta a k ľuďom dobrú energiu a to vlastne často vychádza z tej citlivosti od toho srdca. Myslím si, že zaznelo to, čo malo zaznieť. Jakub, skôr ako ti poďakujem, tak predsa len spomeniem Audiolibrix. Ja s nimi spolupracujem veľmi dlho. Oni vždy pošlú knihy pre hostia, aby si vybral 1, 2, 3, koľkoľvek. Audiolibrix, oni robia audioknihy, vieš, ja od nich štandardne počúvam veci, ale oni aj tlačia svoje, teda vydávajú svoje knihy. A máš si vraj vybrať z týchto, tak prepáč, bude to úplne na tebe. Pozri sa, asi to necháme na čas potom, ako to tu ukončíme. Ja ti idem poďakovať za to, že si tu bol, za to, že si strávil tento čas a teším sa ešte na naše rozhovory v šatni. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim, že som to mohol byť a všetkých pozdravujem. Vyberaj, Jakub, stojkou, prúvodce pro každý deň, Ryan Holiday, čokoľvek. A vlastne ja si môžem jednu knihu zobrať. Aj 2, aj 3. Audiolibrix sú štedrí. Dobre.